Ňufko, ňufinka a veľká bublinková torta. V jednom pokojnom kúte lesa pod voňavým stromom plným bielých kvetov býval Ňufko, najzvedavejší kocúrik na svete. A hneď vedľa neho, v domčeku zo šišiek a mäkkej machovej strechy, bývala ňufinka, múdra a šikovná mačička, ktorá rada vymýšľala zábavu. Jedného dňa sa ňufinka zobudila s nápadom, že upečie veľkú bublinkovú tortu. Neobyčajnú, nie čokoládovú, ale tortu, ktorá bude ľahká ako obláčik a plná pestrofarebných bubliniek, ktoré budú veselo praskať, keď do nich pichneš vidličkou. Ňufko, dnes bude veľký deň. Upečieme tortu, akú v lese ešte nikto nevidel. A večer spravíme piknik pre všetky zvieratká. Hurá! Ja prinesiem med a aj lesné jahody a možno aj metu. Tá sa hodí do všetkého. Začali miešať cesto. 1 hrnček múky, 2 vajíčka, trochu mlieka a štipku bublinového prášku, čo im darovala bublinková víla z rannej rosy. No keď prišiel čas, aby torta išla von z rúry, Ňufko bol netrpezlivý. Ňufinka, kedy už tá torta bude? Už je to 30 minút. Torty nepotrebujú až tak veľa času, nie? Môže mi už ochutnať? Ňufko, trpezlivosť. Dobré veci potrebujú svoj čas. Keď ju vyberieme priskoro, bublinky zmiznú. A čo by to bolo za bublinkovú tortu bez bubliniek? Ale Ňufko čakal. Minútku, 2. A nakoniec potichučky otvoril rúru. V tej chvíli bublinky splasli ako balónik v trní. Ňufinka, torta sa prepadla. Ach, Ňufko, nevydržal si. Ale to nevadí. Vieš čo? Skúsime to znova. Spolu. A tentokrát počkáme, kým zazvoní zvonček. A tak miesili nové cesto. Smiali sa, pridali ešte trošku smotany a spievali si bublinkovú pesničku. A keď torta konečne píp zazvonila, voňala sladko, jemne a bublinkovo, ako sľubovali. Ňufinka, stálo to za to. Tá vôňa je ako narodeniny. Vidíš, keď si trpezlivý a dáš si záležať, všetko chutí lepšie. A keď pracujeme spolu, ide to ešte ľahšie. Večer sa celý les zišiel na lúčke. Ježko s marmeládou, veveričky s orieškami, srnky s malinami a uprostred stola sa ligotala bublinková torta, ktorú všetci obdivovali. Nech sa páči, torta je pre všetkých, ktorí majú radi smiech, trpezlivosť a trošku šláčky. Niekedy sa nám nechce čakať, ale práve trpezlivosť a spolupráca robia veci výnimočnými, ako bublinková torta pre celý les.